vždy príjemná, šarmantná, inteligentná dáma. Pani herečka bez hereckých manierov. Zároveň pedagogička, ktorá svojim študentom rozhodne má čo ponúknuť. Pani profesorka Božidara Turzenovová. Pani Božidara, vitajte v našom štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Som veľmi rád, že ste si popri všetkých povinnostiach našli čas. Vy ste sa narodili v Bulharsku, v Sofii. Po vašich rodičoch máte srbsko-macedónske korene. Mamka z Macedónska, zo Srbska, pardon, otec z Macedónska. Ako sa vaša rodina dostala na Slovensko? Prečo práve na Slovensko? To boli vojnové časy vtedy. A to bola, to je vlastne tak, fakticky Slovensko, Československo bola môjho otca tretia emigrácia, dá sa povedať. Pretože on sa narodil pri Solune, tam odkiaľ je Cyril a Metod, no a tam cez Balkánske vojny, ktoré boli v 1912, tak oni išli najprv nižšie do Grécka, do Xanty, no ale potom to vrelo a išli hore na sever, do Sofie, kde bol pokoj. A otec tam vyštudoval cárske politechnikum a potom išiel študovať architektúru do Berlína, do Charlottenburgu. No. Ale z hodou okolností on sa nasťahoval do domu v Sofii mojej starej mamy z maminej strany. No, a takže môj otec poznal moju mamu, keď mala 3 roky, bol starší. No, a on teda vyštudoval, pracoval v Nemecku a medzi tým mama vyrástla tiež a bola medička. No a tak keď sa vrátil domov, tak naraz videl, to proste títo dvaja ľudia sa vzali. No a otec s tou firmou Siemens Baumstadt, to už nastupoval pomaly Hitler, tak on odišiel a robil tu v Československu v Bratislave. Takže takto sa vaša rodina takto dostala vlastne aj s vami už? Áno, už potom mňa previezli už do Bratislavy. Ale ja som bola taká 12 mesiacov, no v 43. roku, čiže ano. Som mala sotva ročík. Vy ste v Bratislave už od detstva navštevovali dramatický krúžok a už v detstve ste inklinovali k divadlu, k umeniu vôbec. Ste súčasťou veľmi silnej hereckej generácie a čo je zaujímavé v tomto dramatickom krúžku, ako som sa dočítal, ste už mali svojich budúcich kolegov. Ako si spomínate na tieto detské časy? Zaspomínali ste si niekedy s vašimi kolegami na túto detskú minulosť? To veľakrát a veľmi ma to vždy tak roznežní, lebo ja som tá generácia, ktorá sa ešte v škole modlila. Ja som nastúpila vlastne pred Víťazným februárom tak trochu. A my sme sa modlili a potom jedného dňa zo soboty na pondelok už sme museli spievať pieseň Práce a to bol 53. rok, tak sa odovzdal ten prezidentský palác Tisov, sa odovzdal mládeži. Tak to bola úžasná recepcia tam, ja som tam prvýkrát v živote videla banán a potom dlho nič, potom až neskôr. No a tam sme do toho paláca strašne radi chodili. My sme generácia Julo Satinský, Mikulíkovci bratia, Stano Dančiak, Ferko Kovár, no proste táto celá bratislavská štvrť, tak my sme odhodili tašku a už boli v palácových priestoroch. A ja veľmi dlho, a hádam aj dodnes, ja keď sa ocitnem v tom paláci pri nejakých už oficióznych situáciách, tak sa dívam, ako, čo tu ty robia, tí ľudia, však toto, ja som tu toľko sa narobila pod slzy, čo vlastne, to, dlho som si nevedela zvyknúť, že tam je niekto iný. No, boli to rodičia, ktorí vám pomohli, vám otvárali tieto obzory umenia? Otec a rodičia mi, je pravda, že ale to bola hudba. Väčšinou hudba a literatúra. A ja som potom neskôr z hrozov zistila, že moja matka, ktorá má cárske dievčenské gymnázium, tak oni vedeli viacej, hádam, než filozofia 4. semester. To ja som sa strašne veľa dozvedela od rodičov, kde potom som to, čo tak ako z rozhovorov, z komunikácie, a potom som to išla a si vyhľadávala. Ale aj keď sme v lete išli k moru, a ešte žila moja teta, tak oni mali šialené knižnice, tak tam som hltala toto už z azbuku, som vedela, pravda, zo školy. Tak to, ale divadlo, to bolo práve palác.
A ešte to, že ja som bola dieťa detskej rozhlasovej družiny. Od 1950. roku, či veľmi skoro, veľmi skoro. A to bolo na Jakubovom námestí. Čiže to bolo fajn, mňa ešte teta Balintová učila a tak. A dostali sme dobrú slovenčinu a tak ďalej. Vy si vaše rodisko nemôžete pamätať, samozrejme. Nie, a nie. Boli ste niekedy na tých miestach, kde ste sa narodili, alebo kde ste prežili tých prvých niekoľko mesiacov? Bola, ale to už som bola veľká. To už som bola... No, už som pomaly išla do gymnázia. Takže tom povedala, mama, tuto si sa narodila a teraz ja som vlastne moju babičku dosť neskoro videla, teda starú mamu a tak. A už sa na mňa vrhali, objímali ma, ja som sa vždy utrela. To bolo... No, tak ale to už bolo... Vravím, to už som bola 57. rok, tak dáko. Boli to roky reálneho socializmu. Áno. Vy ste sa narodili v Bulharsku, ale pokiaľ mali ste príbuzných aj v krajinách bývalej Jugoslávie, napokon odtiaľ pochádzali vaši rodičia, vy ste zrejme nemohli veľmi navštevovať týchto vôbec, príbuzných. Vôbec, vôbec. Kedy ste sa s nimi vôbec stretli? Nikdy. Nikdy. Táto vetev, to aj mamina mama a môj dedo, ktorého som v živote nevidela, bohužiaľ on zomrel 41 ročný. A v 1900, mama je v 1919, viem, že maminka mala 3 roky, keď zomrel jej otec, ale stará mama žila ako cudzia občanka dosť dlho v Bulharsku. Ale potom už, keď Tito a to, tak ani slovo, ja vlastne tú rodinu nikdy nepoznala. Poďme k začiatkom vašej kariéry. Prvý film, v ktorom ste hrali, bol film už s vašim, neviem, či už vtedajším manželom, alebo ešte budúcim nie, manželom. Ešte nie, no už sme sa ale už ste boli blízko Jozefom Adamovičom. Ako si spomínate vôbec na nástup do tejto prvej filmovej úlohy? To som bola ešte študentka, No tak všetky tie... Inak, ja som film veľmi neuznávala. Veľmi. Nás profesor Borodáč tak vychoval, že proste všetko sa dávalo na oltár umenia a divadla. A tá koliba, to, čo sa tam... To sa mi vôbec nepáčilo. A ešte tie filmy, aké sa točili. Ale toto... To bola vlastne taká mládežnická vec. Most na tú stranu. No tak... Tam dosť som opovrhovala kolibou. Dokonca sme raz s Julom Satinským robili také, že si nás zavolal režisér a mali sme robiť Nylonový mesiac. A našimi takými, tam na tom gymnáziu oproti Modrému kostolíčku, kde to gymnázium som ja absolvovala vlastne ešte od Meštianky takzvanej, to znamená od čistej triedy až po 11. Tak tam sme mali veľmi silný ten literárny krúžok, veľmi silný. A našimi takými idolmi bola Jaroslava Blažková a Miroslav Válek. Skutočne to. A mňa učil slovenčinár, ktorý bol spolužiak Vojtecha Mihálika a tak ďalej. No, takže Nylonový mesiac, Jaroslavy Blažkovej sa išiel filmovať a my s Julom Satinským sme robili skúšobné tieto také zábery, nejaké dialógy. No a nevzali nás. Nevzali nás, potom to robil, myslím, že Fero Velecký, architekt a Natúštička nejaká. A to už som úplne zanevrela koliba. Ja len dodám, že tento film, ktorý sme spomínali, v ktorom ste ako v prvom filme hrali Most na tú stranu, je zaujímavý aj tým, že to bol filmový debut herečky Jany Hlaváčkovej, ktorá tak. Po 68. nesmela filmovať kvôli jej postojom, smela hrať len divadlo. Mm-hmm. Ak sa niekde vymenúvajú vaše filmy a divadelné úlohy, aspoň niekoľko z nich na ilustráciu, vždy na prvých miestach sa spomenú film Božská Ema a Na skle maľované. Áno. Znamenali tieto
dve diela divadelné a filmové nejaký zlom aj z vášho pohľadu, alebo je to len čisto z takého kritického, respektíve diváckého pohľadu? Netuším. To je zrejme také zvláštne o redaktorsko, neviem akého pohľadu, pretože Malované na skle bolo natočená ako inscenácia. Ako inscenácia, tam, ktorá je to divadelné predstavenie, ktoré potom neskôr profesor Zachár a tak sa to natočilo. A tá Božská Ema, to bol jeden z filmov. Ja som s pánom Krejčíkom urobila 4 filmy. Tak ten film, áno, pekný, veľmi krásna robota a tak, ale film, ktorý ja som mala rada, tak ma, a veľa som sa naučila, veľmi ma inšpiroval, bol takisto film, ktorý natočil Otto Fuka a volal sa Akce Bororo. A ja som tam hrala mutanta, teda mimozemšťanku, tak povediac. A zaujímavé na tom filme bolo, že tam bolo 80% všetkých informácií bolo autentických. Tam len ten sužet taký, tak to bolo filmarina, ale inak všetko bolo pravdivé a mňa to úžasne fascinovalo, pretože také keď sa natočilo a tie večery, potom po večeri, tak tam chodil ten pán Souček. On mal také tušenie souvislosti, tušenie stínu. To neboli také ako nejaké, tak ako je Deniken. Ale toto bolo seriózne. To bolo seriózne. A to, ja som sa tam veľa naučila a veľa poznala. V tom prvom filme, ako sme spomínali, ste hrali s Jozefom Adamovičom. Ten váš spoločný život bol turbulentný. Priniesol rôzne chvíle a vydržali ste spolu celý život, napriek všetkému a pri všetkom. V jednom seriáli, v ktorom hráte, je scéna, pri ktorej dvaja mladí ľudia majú konflikt, ktorý končí házaním o zem tanierov alebo šálky. Vy tam hovoríte niečo v tom zmysle, že dnes mladí ľudia nedokážu riešiť konflikty a utekajú a sa rozchádzajú. Vy ste, opakujem, mali rôzne obdobia, vydržali ste. Čo je to, čo vám pomohlo prekonať všetky aj tie ťažšie obdobia? K tým ťažším obdobiam, teraz myslím zdravotným vašom manžele, sa ešte dostaneme, ale teraz myslím na tie vzťahové veci. Samozrejme, ten scenár písal niekto iný, nie vy, ale predsa len o niečom vypovedá. Čo vám pomohlo v živote? No áno. Pôvodne ja som si nikdy nemyslela, že sa vydám. Pretože to nebola len otázka, ja už keď som zamrzla na tej Vysokej škole muzických umení, tak to nebola otázka výberu povolania, ale otázka výberu životného štýlu. A ja som veľmi uznávala architektov, veľmi. A to som povedala, tak to ma nikto nebude taký chcieť, lebo keď niekto prichádza domov, muž z roboty a ja odchádzam z domu, tak to asi. No a toto s Jozefom, ono, my sme sa zaplietli na koňoch, to je pravda. Ale on vlastne on tak utrúsil, že chce rodinu. A tak to tak ako zacvenžalo a tak. A naozaj k tomu došlo. K tomu došlo a my sme sa brali ako občiansky, ako to bolo na Národnom výbore na Gröslingovej ulici. A do roka, ja som po 3 mesiacoch otehotnela. A moja matka, ktorá nie je ani katolíčka, ani evanjelička, povedala, no to neexistuje, vážený. Vy sa musíte zosobášiť cirkevne. Čo vtedy nebolo možné v tom 63. roku. Tak ona zorganizovala s takými starými ženami, že nás ten pán profesor Varga v modrom kostolíku zosobášil. A to bolo tajné, to bolo to len pred ranou omšou. Svietili len ozajstné sviečky. Tento pán, ja som mala 2 týždne pred pôrodom, prosím. A on hovoril tú latinskú formulu, ešte povedal také pekné slova. A do toho ticho na orgáne sa hrala Ave Maria, ešte sa vtedy mohla hrať Schubertová Ave Maria. A spievala ju a hrala jedna pani,
ktorá bola maminka Andyho Krausa, môjho žiaka neskôr, ktorý napísal panelák. No, a to bolo ale niečo tak nádherné. To bolo tak silné, že iste, že my sme mali manželstvo, ktoré prešlo všetkými divadelnými štýlmi, od gréckej tragédie cez taliansku komédiu, čo chcete. Lebo ozaj sme boli dvaja dramatickí umelci, ktorí boli veľmi vyťažení. Čiže áno, ja som mala potom gazdinu, chvála Pánu Bohu, že ona ešte aj na rodičovské musela ísť, ale bolo to veľmi naprúžené, veľmi, veľmi. To ja vôbec nechápem, ako sme to zvládali, že sme spali len v lietadle, jeden na druhom konci a na inom konci a tak ďalej. Ale tento moment toho to nie, že by som bola sentimentálna, ale proste ja tam, to bolo tak nádherne koncentrované, že to, čo som slúbila, čo sme si povedali, takto dohora po tej vertikále, tak to ma tak aj držalo v tej osi. No. Ak ešte spomenieme vášho manžela Jozefa Adamoviča, jeho život, teraz mám myslí po stránke zdravotnej, bol tiež nejednoduchý. Najprv to bola veľmi vážna havária. Áno. Potom to bola zákerná choroba, ktorú áno, prekonal. Rozumiem. Nakoniec to boli problémy so srdcom. Čo vám dávalo silu toto všetko prekonať? Pretože už len jedna z týchto epizód je veľmi vážna a namáhavá. Čo vám pomáhalo v tých časoch? No, to, že som vedela, že existuje, dobre, moja pomoc, môj optimizmus, moja nádej, ale v tom, že nie som sama v tom. To aj Jozefa držalo, že nie sme sami, že nám pomáha aj čosi. Kto si, ono nám to pomáha. Rozumiem. Bolo však ešte jedno obdobie, ktoré... Nemyslím teraz ani na vzťahové veci, ani na zdravotné, ale podnikateľské. Áno. To bolo rovnako ťažké obdobie, ktoré skončilo azda nie vinou vášho manžela, ale pokiaľ ja viem, tak to bolo skôr dané tým, že zamestnanci ho okrádali a výsledkom bolo, že ste vlastne museli popredať, čo ste mali. Áno. Aké to celé bolo zrazu zistiť, že ste v obrovských finančných problémoch? No, viete, Jozef, keď sa toto stalo v 89. roku, on hneď na to využil to išiel do Kanady k svojej tete. On to proste využil, áno, ideme, choď, fajn. A tam on si urobil aj taký manažerský, to celé sa mu otvorilo a mysleli sme si, veľa ľudí takto naletelo, a najmä z našej branže. Naleteli sme, že to je zmena režimu, zmena celej spoločensko-ekonomickej formácie, ale netušili sme, že ľudia sa nezmenili. Že ľudia sa vôbec nezmenili. Takže on prišiel, a pretože to bol Adamovič, ale on to 2 roky veľmi silne študoval. Veľmi, naozaj s výskumným ústavom v Nitre, tí chlapci, kamaráti a tak. A za vlastné peniaze, za honoráre, pocestoval po Holandsku, po tých farmách, Norsko, to kde, a tie kozy, ale najmä to, že tie kozy a to kozie mlieko so všetkými tými, so zázračnou veľkou, čo znamená kozie mlieko, tak, a tým, že to bol Adamovič, tak on mal všade otvorené dvere. On išiel ako po masle. Ale ešte nebola rozdelená republika, ešte nebola DPH, ešte nebola mena peňazí a to všetko prišlo do toho jedno s druhým. A veľakrát pri takých jednaniach, kde som sa zhodou okolností ocitla aj ja, tak som mu hovorila, Jozef, mám pocit, že ten človek čaká peniaze od teba. Že čakaj, a on to... Ani cigaretu. Potom žiadne SROčky, to sú také chytračiny, že SRO a... Čiže on na toto bol veľmi, veľmi kategorický a razantný. No samozrejme, že prišlo to, čo prišlo, a ten úver, to sa ne... A potom ten právnik povedal, no Jožko, vliezol si im do kapusty.
On založil niekoľko salašov a kozích fariem. No, áno, a... tak fariem, ale áno. To a prenajal pôdu a všetko možné, no naozaj tam. A to, škoda, že Jozef teraz nežije. On by teraz vedel porozprávať, čo sa dialo vtedy, prečo by sa to nedalo teraz. Tie krutosti. Tie krutosti. A viete, takí tí, čo boli u nás kaskadéri, ktorí sa potom neskôr stali pedagógmi, alebo dokonca, si pamätám, riaditeľmi na tých policajných akadémiách. To boli naši kaskadéri a karatisti, tak pri tých bitkách, na filmovačkách, aj v divadle, tak stále hovorili, Jozef, dajte to dohromady, aby sme mohli my už urobiť ten farmársky zákon, ktorý je taký krutý farmársky zákon v Amerike, je, že keď vstúpite nohou na cudzí pozemok a vy zastrelíte toho človeka, ste oslobodení. Hm. To je najprísnejší a najkrutejší zákon. Farmári tam v Amerike, tak Amerika sa vlastne k svojej demokracii prekopala cez potoky krvi takejto. No. To obdobie nakoniec ste takisto prežili relatívne bez újmy, ak teda tú finančnú neberiem, ale po inej stránke a vydržali ste dokonca. Teraz mi napadá, že Juraj Slezáček u vás kedysi povedal, že by ste zahrali aj telefónny zoznam. A teraz sa dostávam naspäť k herenskej profesii. Teraz nechcem, aby ste zahrali telefónny zoznam, ale bola niekedy vo vašej kariére situácia, ktorá bola veľmi výnimočná. Nemusí sa podobať na telefónny zoznam, ale nejaká veľmi výnimočná postava alebo situácia, ktorú ste hrali. Ale výnimočná čím? Špecifická niečím netradičným. Tak to sa mi stalo teraz. Dokonca teraz. Teraz úplne tá posledná premiéra, že je to Antigona, Sofoklova Antigona. Mimochodom tiež nádherné predstavenie, ktoré by som touto cestou veľmi propagovala a agitovala. A Sofoklova Antigona, ja tam hrám Teirézias. A to bol veštec. Slepý veštec. A naraz na obsadení som ja, vy si sa zbláznili, tak teraz čo, som mimo pohlavná, alebo nepohlavná, alebo oboj pohlavná, alebo ako. Ale Terézia z mytológii, tam je niekoľko verzií, bol 7 rokov aj ženou. Už to vyskúš, tak zrejme toto je to. Tak s tým som sa borila teraz, že som vlastne hrala akoby muža a nemuža. A veštecká a slepá pritom, no. Ak spomínate terajšie obdobie a hry, tak môžeme pokračovať v tom, v akých hrách hráte v súčasnosti, kde vás, v akých hrách vás môžu diváci vidieť? Je to táto Antigóna, ktorú vrelo odporúčam. Potom sú to ilúzie, ktoré to chodia ľudia a vidím, že to vidia aj dva, aj trikrát. Že to má, lebo to vidíte raz a potom to chcete ešte raz vidieť, aby sa vám to ešte vylúplo. Je to naozaj, to predstavenie máme my štyria účinkujúci mimoriadne radi. A robíme tam vlastne my takí, tí duajeni divadla. Milka Vašarička sa alternuje so Zuzkou Kronerovou a hrá tam Maťo Huba a Dušan Jamrich. To je jedno predstavenie. A potom je jedno predstavenie, ktoré je tiež veľmi dobré, i keď ja tam nerada hrám, ale je to v tom modrom salóne a je to Tichý bič. A to je alúzia na Živý bič Mila Urbana. A je to napísané vlastne zo všetkých jeho pamätí a z interviu. Ja hrám manželku. A je to presne o tom, ako zomelie jedného človeka. Jeden skutočne super talent, ktorého ešte ako 17-ročný mi už trikrát mal reedíciu v Prahe, jeho poviedok a tak ďalej. A keď pálili, keď bola Kryštálová noc v Berlíne, tak bola spálený aj jeho preklad, jeho Živého biča. A tento pán sa uvolil na ten tlak, v ktorom sa ocitla republika, Slovenská,
A stal sa šéfredaktorom Gardistu. A teraz, ale to bola tá totalita toho fašizmu a celá tá intelektuálna obec vtedy, a to nielen katolícka, jeho dnes už viem, že jeho najviac nahováral Letrich, ako Lutheran. Všetci tie, akože, prosím ťa, zober, poď, budeš ty kryť chrbát, a oni nie sú také. A ako nakoniec tá mašinéria potom toho fašizmu, ako kráčala doba, ako ho vlastne zomlela. Takže ja keď to hrám, a už to hrám neviem koľko repríz, ako jeho manželka, teraz my si to vydebatovávame a hovoríme, a potom je tam ešte tretia postava, študenta, redaktora, ktorý písal o ňom diplomovú prácu, a to o ňom skutočne aj bola by... A on číta tie jeho úvodníky. Mm. A ja vždy žasnem, to preca nie je ten istý človek. Čiže chcem tým povedať, že ani nevie človek, ako sa dostane do takého toho matrixu a už je na tej inej obežnici. Ako ľahko sa človek stane obmedzeným. Vlastne obmedzeným, vymedzeným, vymedzí sa tam, až je obmedzený. Z toho celé. A ako je to možné? On sa potom, iste skončilo to, skončil, on to strašne oľutoval, je to veľká kauza, to je veľký prípad tohto. A pritom on pomáhal a veľmi pomáhal židovským ľuďom, vyťahoval ich z transportu, vybavoval ako blázon. V umeleckom svete sú veľmi časté rôzne konkurenčné boje a poznáme to. Vy patríte medzi tých, ktorí toto veľmi nemusia a utekajú. Ako sa na toto dívate na malom Slovensku, keď sú rôzne zákulisné, konkurenčné nejaké boje? Našťastie ma veľmi dobre vychoval môj tato a moja mama, aby som presne poznala moju situáciu. Mňa keď som bola decko, tak sa mi hodne smiali, lebo ja som si plietla H a H a smiali sa mi kvôli môjmu menu a také veci, takže a vždy som závidela, keď niekto išiel k starej mame tam a ja som nešla. Prosto ja som moju pozíciu si uvedomovala vlastne od školáčky. A vedela som, že musím robiť 5 krát toľko a byť 5 krát lepšie, aby teda som, ale a taká tá revnivosť, to je zžierajúci pocit, revnivosť a závisť. Ale som si povedala, neexistuje, aby mi toto bralo pokoj. To neexistuje, aj keby fúriky padali. Tak ja som sadla, frustrovala som za klavírom, alebo za čím, ale. A našťastie, nakoniec tu bolo toľko roboty. Tu bolo toľko roboty, pán Baláš, že my sme si nemali čo závidieť. Ozaj. Vy ste aj pedagogička, učíte. Akí sú vaši študenti? Tak milí, mladí. Viem, že teraz nemôžete veľmi kritizovať. Nie, nedajú sa kritizovať. Vedia, ja som bola študentka, aj veľmi dobre viem. Jedinú výhodu, ktorú sme my mali, našu výhodu, ktorú sme my mali oproti dnešnému študentstvu, je, že práve preto, moja generácia špeciálne, že práve preto, že televízia prišla, až keď už som bola gymnazistka, my sme boli načítaní. My sme boli hodne načítaní. Ja nehovorím, že to bolo niečo, možno to mohol byť aj brak, ale čítali. My sme hltali knihy. A hltali sme, my sme museli byť inteligentní. A my sme sa o to snažili. No a prosím pekne, boli sme inteligentní a humor a tak, lebo také tie knihy z počiatku sme mali všetci rovnaké. Ale to sme aj zháňali zvonku, z polštiny najmä a tak. Ale to, čo má výhodu dnešná mládež oproti nám, je, že má jazyky. Nám, keď ochorela angličtinárka, tak sme nemali aj pol roka angličtinu, bolo po angličtine. A kedysi, keď som sa to učila na jazykovke, tak to už to bolo kadrovo nedobré. Ale oni majú jazyky, sú zdatní technicky, s tými počítačmi, so všetkým, to sú zda. Len bohužiaľ, to, čo je hrozné, a neviem ako s tým, to si pripadám ako Dávid proti Goliášovi,
oni sú ponorení v kyberpriestore. A čo je strašné, že oni si tam hľadajú svoju spiritualitu. Viete, doma Novopohanská, už to je, už je to poznaný fakt. A tie Facebooky, tie sociálne siete, to je tiež vlastne hrozná vec a z istého hľadiska nebezpečná vec, pretože aj to je už poznaný fakt. Že Facebook a tieto sociálne siete sú stroj na výrobu emócií. Na akcelerovanie emócií. Takže veľakrát sa vyleje s vaničkou aj dieťa. Veľakrát. Dnes nie je problém naplniť SNP. Áno. Nie je to problém, je odvaha zlacnela. Z hľadiska tej hereckej novej generácie mladých hercov nastáva taký zvláštny fenomén oproti vašej generácii. Točí sa veľmi veľa seriálov ako na bežiacom páse. A mám dojem, ale opravte ma, ak sa mýlim, že táto generácia hercov je akoby tlačená do produkcie a nie do tvorby hereckej. A mám dojem, ako keby sa ani nevyžadovalo od nich nejaké zvláštne herecké umenie, len produkovanie niečoho. Ako to vidíte vy? Je to tak, ale najprv som bola úplne na začiatku, keď začal panelák ako náš taký, tak som bola rada, že no zaplať pán Boh, aspoň budú vedieť robiť s kamerou. Ale na tom sa nerastie. Ako rozišli sa, zišli sa, vyspali sa, nevyspali sa, vyspali sa z prvého poschodia, z posledia a tak. A potom teraz napríklad potom išli z iného z prostredia našich bohatých ľudí a tak. Ide to po povrchu. Po povrchu, ako povedala jedna moja kolegyňa, ako olej na vode to pláve. Čiže ja som sa veľa naučila, keď sme robili tie bratislavské pondelky, keď sme točili a seriál, ako seriál boli prosím Budenbrokovci, aj ten Moritz Beňovský, aj Jack London, Elam Ohnivák, Útek zo Zlatej krajiny. To boli seriály teda na pokračovanie. Ale potom tam boli úžasné hry, alebo tie predlohy, ktoré boli zdramatizované. Hodne toho bolo z americkej literatúry, z francúzskej. To mne sa otvárali sami svetia, tie rozbory a tie naštudovávanie, tie čítačky okolo toho. Čiže my sme, to bolo vlastne aj taký vzdelanostný prísun veľký, určite. A hodne tých ľudských, čiže a potom tie ľudové hry nádherné, to, čo sme robili s Karolom Zacharom. Zachar ako vedel vysvetľovať veci. Ako ma to naučilo mať rád folklór, ale folklór ako zdroj, ano. Ako čistý zdroj. Ako ma to naučilo tie jeho hry, jeho dobrodružstvo pri Obžinko, kde on ukázal, že aj Slovensko, hoci to boli zemene, ale malo to svoju aristokratičnosť. Teraz mám na mysli tú aristokratičnosť ducha. Áno. A tá aristokratičnosť ducha, to je čosi, čo už teraz je veľmi neznámy pojem. A to je to, čo strašne chýba všade, vo všetkom. Nemôžete robiť demokraciu, pokiaľ aspoň nezavadíte o tieto veci. Demokracie, ja ju beriem ako vnútorný rozmer. Celkom na záver, ktorí ľudia, či už pedagógovia, keď ste študovali, alebo hereckí kolegovia, mali počas vašej kariéry, a mám na mysli už aj tie študentské časy, najväčší vplyv? Boli to v prvom rade moji pedagógovia. Tí moji pedagógovia, naši pedagógovia. My sme si to teraz s Miluškou Vašáriou veľakrát povedali, ty počuj ten Borodáč, veď on mal vlastne pedagogickú školu pre prvý stupeň. Len potom oni išli do Prahy a tam študovali na konzervatóriu u profesora Hurta. A to bola Praha. Vtedy to bola tá Praha, kde bol Smrek a títo všetci. Smrek bol dokonca, hádam, aj mladší. Ale ako nás on učil poctivo tomu javiskovému remeslu, čistému javiskovému remeslu. My sme mali skvelého profesora Záborského, ktorý neexistuje, aby sme my tak redukovali samohlásky ako teraz. Teraz sa drkoce.
drkocu, všetci redukujú samohlásky. Aby neexistuje, aby bolo toľko parazitujúcich slov. A potom samozrejme, že aspoň my dvaja s Jozefom, lebo my sme prišli priamo zo školy, on išiel o 4 roky skôr ako ja, zo školy do divadla, že no tak hrať s pánom Filčíkom, s Machatom, s Valachom, s tetou Meličkou, koľkokrát mi robili rodičia, to je úžasné, keď sa niekto na vás divá, vidí vás a to boli majstri. Tam neexistovalo to, jak niečo, som nevedela text, alebo som niečo to, a keď sa ten Karol na mňa takto otočil, ale mu vyskočilo to čelo, to som šťastná, že som zažila túto generáciu. Hovorí Božidara Turzonová. Pani profesorka, veľmi pekne ďakujem ešte raz, že ste si našli čas, že ste prišli, že sme sa mohli o vašej kariére a o vašom živote rozprávať. Ja ďakujem za pozvanie.